27. októbra 2018 organizuje Cerberus Gym gala večer s názvom Cerberus Fight Night 6. V 12 zápasoch pod pravidlami K1, boxu, MMA a thajského boxu sa predstavia domáci a zahraniční fighteri. Celé leto sme sa tvrdo pripravovali, aby sme podali čo najlepšie výkony. Pozývame všetkých fanúšikov bojových športov, aby nás prišli 27. októbra podporiť do športovej haly v Novom Meste nad Váhom. Bude to show, ktorú by ste si nemali nechať uísť.